Ďakujem veľmi pekne. Krásne popoludne. Ono sa zdá, že tá predchádzajúca prezentácia a tá moja prezentácia nie sú až také zohraté, že tá predchádzajúca bola trošku taká za zachovanie toho energetického mixu alebo také postupnejšie phase-outovanie tých fosilných palív a tá moja je taká, že poďme do tých zelených zdrojov. To uvidíte počas tej diskusie, že myslím si, že sme s pánom profesorom Mišákom dosť zohratí v tomto. A ja si tiež myslím, že tie existujúce zdroje by sa nemali až tak odpájať. A takisto sme zohratí v tom, že pán Mišák trošku pretiahol a ja to budem mať trošku kratšie. Pán Mišák je z tej vedeckej komunity, to znamená, on môže prezentovať veľa v číslach. Ja som z biznisu a bohužiaľ tam niektoré tie parametre, ktoré budem hovoriť, nemôžeme zverejniť. Sú predmetom obchodného tajomstva. Tá moja prezentácia je o tom, ako T-Mobile sa rozhodol podpísať s nami zmluvu o dodávke zelenej elektriny z našich veterných elektrární v Rumunsku. A ono to môže vyvolávať rôzne také nostalgické pocity, že Rumunsko, prečo nie Česko. To si pokrieme v rámci tej prezentácie. Najprv o zákazníkovi, len v stručnosti, myslím si, že všetci tu poznáte v miestnosti T-Mobile, respektíve Slovenský Telekom. V rámci tej skupiny majú ešte v Česku dátové centra, ktoré sú pod značkou Kolo. To, čo robí Deutsche Telekom v rámci skupiny a potom tie jednotlivé firmy v Česku a na Slovensku je telekomunikačný biznis, dátové pripojenia pre firmy, pre jednotlivcov, dátové centra, výstavba antén, vlastne všetky tie systémy sú zintegrované a Telekom to dokáže ponúkať ako jeden balíček pre toho zákazníka. Myslím si, že veľmi úspešne, za to hovoria aj výsledky a popri tom celá skupina Deutsche Telekom, to znamená nielen jednotlivé tie firmy, úspešne sa snažia dekarbonizovať alebo znižovať tú emisnú stopu, či už Scope 1, 2, 3. A to vidíte na tej obrazovke, že vlastne každým rokom ten Telekom, respektíve Deutsche Telekom, sa im to darí znižovať a tie ciele majú nastavené na rok 2030 a 2050 a majú veľmi dobre našlapnuté na to, aby sa tam dostali. Tá zmluva samotná, alebo ten biznis, ktorý sme uzavreli s nimi, je to 10-ročná zmluva. Je to v podstate manželstvo, je to v rámci tých biznesových partnerstiev, je to naozaj dosť unikátne. Tomu samozrejme predchádza aj to vyjednávanie, ktoré netrvá, ja neviem, že v septembri vám začne nákupný cyklus na ďalší rok a v rámci toho chcete nakúpiť lacnú elektrinu a ešte aby bola zelená. Toto je naozaj proces na viacero mesiacov a opäť závisí od klienta, máme aj iných klientov, u niektorých to bolo rýchlejšie, u iných to bolo kratšie, ale to najkratšia doba, za ktorú sa dá PPAčka podpísať, je 6 mesiacov reálne. Proste ten klient si musí spraviť due diligence, musí si skontrolovať, že tie projekty sú v poriadku, že ten counterpart, ktorý mu bude dodávať tú elektrínu, naozaj vie tie elektrárne postaviť. A takisto ten záväzok 10 rokov dodávať tú zelenú elektrínu z tých zdrojov znamená, že ten zákazník si musí byť aj týmto istý a musia tam byť určité garancie. Ten objem je 100 GWh ročne. Začiatok dodávky je koncom tohto roku. Tie elektrárne sú v Rumunsku. Prečo v Rumunsku a prečo veterné elektrárne a prečo Vestas a prečo to tak dlho trvá? Prečo to není už minulý rok, keď to bolo podpísané? V porovnaní s nejakou jadrovou elektrárňou ten investičný cyklus tých našich elektrární je predsa len trošku kratší. Hovoríme o nejakých asi 5 rokoch v rámci toho Rumunska, kde ten permitting je kratší. Tam hovoríme o permittingu 2 rokov, výstavba veternej elektrárne rok a plus nejaký ten rok buffer na rôzne nepredvídané udalosti.
v rámci Českej republiky bohužiaľ tá veterná elektráreň trvá len ten permitting 7 rokov, ak hovoríme, a to hovoríme o malých veterných elektrárniach. Keby sme hovorili o porovnateľných veterných elektrárniach, ako staviame v Rumunsku, kde tá naša veterná elektrárne má výkon 461 MW, to znamená, hovoríme naozaj o kapacite, ktorá je väčšia ako jeden jadrový blok, tak takýto zdroj v Česku momentálne neverím tomu, že by dokázal niekto si odpovolovať a dotiahnuť ho do úspešnej koncovky. S tým súvisí aj to, že teda máme trošku nižšie náklady na výstavbu, proste tým, ako je tých turbín veľa, tak ako je sme pripojení nie do distribučnej siete, pripájame sa do transelektriky priamo, to znamená do prepravnej siete, takisto úroveň transformácie je na inej úrovni. Dokážeme tam proste na každej časti toho projektu dokážeme trošku ušetriť a preto dokážeme ponúknuť veľmi zaujímavé ceny a takisto aj tie kontraktačné parametre. Prečo táto ponuka oslovila Telekom? Vidíte to na tej prezentácii, ale v skratke solár je v podstate niečo, čo z môjho pohľadu pre industriálnych zákazníkov mali by ste to dávať na strechy alebo na tie pozemky, ktoré majú k dispozícii hneď vedľa. Je to pekné, je to marketingové, a dokáže vám to pokryť nejakých 10-20% z tej spotreby. Ale vy potrebujete stále, proste ak hovoríme o 100 GWh, 100 GWh projekt postaviť veterný, proste tie turbíny tam nemáte väčšinou kde umiestniť, preto hovoríme o dodávke cez kontrakt PPA. Vietor sám o sebe, to mám na ďalšom slajde, potom má trošku výhodnejší profil, to si prejdeme na tom ďalšom slajde. A pri tej cezhraničnej PPAčke tam dochádza k efektu, kde my to predávame v Rumunsku a zákazník si to fyzicky kupuje v Česku a rozdiel medzi tým spotom v Rumunsku a v Česku môže viesť k rizikám, ktoré ak ten klient bude znášať, tak mu to môže výrazne rozhodiť jeho výsledovku. Tam sme dosiahli vlastne spoločnú dohodu, kde časť toho rizika preberáme na seba. Opäť toto je niečo, čo nie každý developer dokáže. Ešte jeden z tých dôvodov, prečo tá východná Európa, ako vidíte na tej mape vľavo, tak tá úroveň znečistenia v Rumunsku a v Bulharsku je naozaj vysoká. Tieto naše zdroje vytláčajú fosílne zdroje z toho energetického mixu a dokážu zlepšiť emisie v tej danej krajine. Ak by sa tieto zdroje postavili v Španielsku, tam už je tá situácia lepšia a každý ďalší aditívny nový zdroj vytláča len ďalší solárny alebo veterný zdroj. Preto má význam stavať v tých lokalitách, ktoré sú na tej mape také výrazne tmavo-fialové až čierne. Prečo je ten vietor viacej žiadaný? Vľavo dole je krivka solárneho výrobného profilu počas roku. Veľmi podobne je to počas 24 hodinovky v tých letných dňoch. Cez to máte preložené nejakú priemernú odberovú krivku nejakého zákazníka. Vidíte, že v tých špičkových hodinách tej špičkovej výroby ten solárny projekt vyrába príliš veľa a zase v tých zimných mesiacoch je toho príliš málo. Naproti tomu z tej veternej elektriny v letných mesiacoch tá veterná elektráreň vyrába trošku menej, ako ten zákazník potrebuje. V zimných mesiacoch zase je tá výroba zase nad tú úroveň, ktorú ten klient potrebuje. Ich spoločným mixom dokáže ten klient dostať vyrovnanejší profil, ktorý lepšie zodpovedá tej odberovej krivke toho zákazníka. A áno, nie je to dokonalé. My hovoríme, že ideálne tá PPAčka by mala pokryť 80% tej spotreby toho zákazníka, kde samozrejme dochádza v niektorých mesiacoch k nadprodukcii aj tak, to vidíte na tom marci, ale tým, že je to vyrovnané tými mesiacmi, kde je toho vyrobené trošku menej,
tak na tej úrovni ročnej to celé dáva zmysel. Máme nachystané ďalšie projekty pre ďalších zákazníkov, s ktorými rokujeme. Všetky sú momentálne v Rumunsku a v Bulharsku. Je to kvôli tomu, že permitting je tam jednoduchší, je tam lepšia solárna iradiácia a lepšie tam fúka ten vietor. To znamená, ak automotív dokáže do Nemecka dovážať z celej Európy, prečo nedovážať tú elektrínu odtiaľ, kde naozaj sa oplatí vyrábať a voči tomu je otázka, že teda môžeme ju postaviť v Česku, ale tu by to bolo v tých pekných horách na okraji Českej republiky. Ďakujem za pozornosť. Tak děkujem panu Kamarítovi za jeho zajímavou přínosnou prezentaci. A teď poprosím pana profesora Mišáka. Bylo by možno nějakým způsobem, protože na slajdu zatím nic nevidím, nějakým způsobem tuto prezentaci nějak glosovat, doplnit, případně položit nějaký doplňující dotázky? Já bych za ní chtěl poděkovat hlavně, protože to bylo super, krásný příklad, jak by to mohlo vypadat. Já mám spoustu otázek, protože problematika větrné energie mě zajímá teda profesně už více než 15 nebo 20 let. Já půjdu tady za váma a my zase uhýbáte. Dobře, já budu hodný, to je všechno v pohodě. Já mám několik otázek. První možná moje otázka je, vy jste mluvil, že ten permitting je jednodušší v těch ostatních zemích. Jo? Já když vezmu, že potenciál České republiky, myslím, že to spočítal nějaký ústav Akademie věd, je tady kolem, teď máme 340 a může to být na nějakém 20násobku, tak co brání tomu, že vaše společnost má problém s proražením tady na trhu v rámci České republiky, anebo třeba Slovenska a máme pouhých 340 MW v instalovaném výkonu a nejsou to třeba 3 GW instalovaného výkonu? Ja som bol na konferencii v Budapešti minulý týždeň a bol tam pán z ministerstva a ten prístup maďarskej vlády k tej geopolitike je trošku iný, oni to hrajú tak na tie všetky strany, ale jeden point mal validný, že proste v rámci tej Európy každý máme nejaké výhody, nevýhody. A bohužiaľ v tom Česku ten vietor trošku menej fúka a to slnko trošku menej svietí a v tom Rumunsku trošku viacej fúka a trošku viacej svieti, lebo je to južnejšie a je to bližšie pri tom Černom mori. Prečo je to jednoduchšie povoliť v Rumunsku? Nie je to otázka na mňa, my len vidíme ten veľký rozdiel, keď sa naozaj rozprávame s lokálnymi komunitami. V Rumunsku staviame 72 veterných turbín. To je proste naozaj 72 veterných turbín. Ak ste išli niekedy cez Viedeň, cez viedenské letisko, tak tie polia, ktoré tam vidíte, nebudeme až takí veľkí, ale naozaj tie naše projekty sú také veľké. To znamená, tam tie lokálne komunity v Rumunsku podporujú prechod na zelenú energetiku. V Česku tiež áno, tie prehlásenia politikov sú, že aj na Slovensku, teda aj v tom regióne sú, že poďme stavať zelené zdroje, ale bohužiaľ to končí tým, že ak to má byť v našom backyarde, alebo proste, ak to má byť viditeľné, tak bohužiaľ po 7 rokoch môže nastať situácia, že tá lokálna komunita povie nie v Česku a není ako ju presvedčiť, aby dala souhlasné stanovisko, bohužel. A že z vaší strany je to spíš, že tam je taková, bych řekl, nebo nechuť těch uživatelů, kteří tu elektránu budou mít v blízkosti, to znamená nějakých komunit, protože za mě pro tu komunitu je to zajímavý biznis, protože ten provozovatel pochopitelně může dát nějaké zvýhodnění cenové, jednak to bude nějaká velká významná část třeba do rozpočtu dané obce. Já v tom vidím jako velké benefity, nehledě na to, že třeba konkrétně v případě té větrné energie my pracujeme s třetinovým záborem pozemků versus fotovoltaika, čili tomu nerozumím, že fotovoltaika je takto významně upřednostňována, využívána a v rámci toho větru ten potenciál tak využitý není. Jo, takže, ale vy jste mi na to vlastně odpověděl. Tak my sa rozprávame aj s ministerstvom českým, aj teda s ostatnými hráčmi na trhu a v Česku sú plánované akceleračné zóny, ale bude to na nejaké 3-4 turbíny väčšinou. A bohužiaľ, tie 3-4 turbíny sú pekné pre nejaký menší výrobný závod, ale naozaj my budeme dodávať do tých sietí terawatt-hodiny elektriny a to je práve pre zákazníkov, ako sú Vítkovice, ako sú železiari, ako sú oceliari, ako sú automobilky, ako sú
veľké dátové centra, napríklad Microsoft mal prísť do Českej republiky, hovorilo sa o baterkárni napríklad, naozaj to sú spotreby, ktoré môžu byť pokryté len z veľkých zdrojov. Dobře, teď OK. Máme nějaké otázky? Ne. Máme hromady otázek, že jo? Celé odpoledne bychom mohli. Dobře. Ale necháme všechno potom, anebo ještě ve foaje. Tak vás moc poprosím. V pohodě, my si to popovídáme. Když to proberete tak spolu a my tak se přidáme. Já podporuji jako jednoznačně. Vy jste říkal, že možná se zdá, že nejsme úplně v souladu. My jsme v absolutním souladu. Jo? Já v případě těch obnovitelných zdrojů jsem to opakoval několikrát, že ten potenciál je v České republice násobně větší a je třeba ho využít, ale ruku v ruce k tomu musí být nějaké technické opatření, které umožní vlastně stabilní dodávku do sítě. Tak jo, díky. Moc děkuji oběma pánům, panu Kamarítovi a panu profesoru Mišákovi. Děkuji moc.